Alebo videl si? Moje na zadne, keď som takto to pridával. Také rýchlosť moje na zadne. Dvíha takto. Musel by si byť takto dole a tak sledovať kolesa. Neviem. Ono je to predné, normálne predné, dá do vzduchu. Lebo skácka, komu pridávaš. No. A to je silný drevo toto. Nevidím, Maťo, nevidím. Stále sa takto postavíme. Thank you.